Proč ho vás vlastně volají do štárte? Štartujem. Co štartujete? Auta. Prečo? Vy preca nemáte auto? No. Alima, banánma, pipinama, čabamal. A prečo si títo ľudia neštartujú svoje auta sami, čo? Aby nevyleteli do luftu, ty koko. Predtým neboli tí štartéri, otočíš kľúčikom. Ježiši Kriste, preto a to vy myslíte, že aj hammer pána Aliho? To je potom hrozne nebezpečné. Mal som kamaráta, Šupa. Hra v zime za mňa štartoval, otočil kľúčikom. Ujebalo všetky okná na ulici. Šupo, poráča mám rád, ty koko. A vy sa vôbec nebojíte? Keď som bol malý, všetci sa mi smáli, že ty malý krpatý nosatý koko. No, to sa jedne smiete diviť. Aj na telesnej všetci vylezli od tyči, len ja nie. A kto sa bojí sadnúť do auta? Banán má nasraté až do bod. Pipina má nasraté až do bod. Ali má sračky až bodá. A kto sa nebojí sadnúť do auta? Ja, prco. Fúj, tu je ale smrad! Nebol to do srany ani! No počkaj, to neon. To mne sračky tečú až do bod. Nie, ne. Pipinka, daj ostrané gatky. Kde le voníš? Jak ty to robíš, ty? To je čo? To je Chanel, no. Ne, to je Coco Chanel, no. A ty si kokot! Pozri, toto sú prstiska, toto je pipina. Lenka, Lenka! Pipina! Lenka, Lenka! Ešte sa aj chytíš, triesku dostaneš. Cítiš to? Toto je materiál, sem sa dajú prsty zaboriť a nie do tej dosky, dosky, aby som jeho hubu rozbila. Lenka je... Prestaň, prestaň. Co? Ježiš, prečo to čo robíš? Prečo? Kde? Prečo? Tu sa ne, prečo to čo je počet? Toto je sila, toto. A ty si už na koho dostal chuť? Však to je pipina. Vypadni! Prco? Prco? Prco, kde je Lenka? Vy kurvy jedni vyjebané. Zmrdi. Všetci ste sa mi len smáli, že ty malý krpatý nosatý kokot. Ubližovali ste mi. A kde ste teraz? V piči. A kto tu zostal? Ja. Prco. A ty si ma nikdy nechcela. Teraz ťa už nechcem ja. A víš, čo urobím? Teraz si idem ja naštartovať auto, ktoré ja budem chceť. Zmrdí. Smrdí!